Ahojte, veľmi rada by som vás pozvala na raňajky do masky. Rozhodli sme sa, že každý druhý piatok v mesiaci zorganizujeme neformálne stretnutie pre našich členov, podnikateľov, starostov a širokú verejnosť z územia. Cieľom týchto stretnutí je hľadať prieniky pre nové projekty a tým priniesť rozvoj pre náš región. Vidíme sa každý druhý piatok v mesiaci od 9:00 hodiny.